Je to tam... Toto možné. Jaj, bože. Ľudkovia, vidím pri ďalšom videu. Som nad Kalšou, mám za sebou už 35 km. Idem na obľúbenom graveliku svojom. Od domáše som na ňom nebol. Raz. Lebo sa mi rozsypal zadný náboj. Takže som sa objednával guličky a dával som dokopy ten náboj. Vyzerá, že je to v poriadku. Keď nie, to budem musieť vymeniť celý náboj, ale zatiaľ drží. No... Má za sebou 10 000 km určite. A aj naložený som s ním chodil. Hlavne toto domáša po takom teréne, kde dovolím si tvrdiť, že nejde 85% ľudí na MTBčku. Takže som mu nepomohol, ale zvyšok je v poriadku a zatiaľ vyzerá, že je toto v poriadku. Teraz idem hore na veľké drevo, stáme do Skaroša, asi do Skaroša. Áno. Potom do Holázy a tam chcem pozrieť, že už sú tam otvorené nejaké nové cyklochodníky z Holázy smerom na Šarošpatak alebo nové mesto nad Šiatrom. Takže si prejdem tie nové cyklotrasy. Pozriem si to, čo to tam stihli spraviť. No, keby ste chceli si pozrieť také videjko, tak zostaňte so mnou. Hej, a kavička, čajík a dopozerať. Poviem, že tu v lese je paráda. Opakujem sa asi už miliónty krát, ale keď som išiel po slnku teraz, tak to bola psychiatria. Katastrofa. Na slnku cez 30 je určite. A tu v tom chladku v lese je paráda. Iba ten rozdiel, keď idete z toho slnka. Keď idem z toho slnka do lesa, tak toto už je také osvieženie, že až. Štrnga to mi potom element. Minulý týždeň, štvrtok a predtým asi sobotu alebo nedeľu, to sme boli s partiou na Košovskej holi, na chate Erike, samozrejme. Z toho som nerobil video, ale mám tam nejaké zábery. Potom som išiel sám, to bolo vo štvrtok. A som išiel z Opatky potom hore na chatu Lajoška. A potom cez Bánkov a po trailoch, po Zlatokopke som išiel konkrétne, Zlatoklopke. Dolu do Čermeľa, do Košic. A z toho som zle zábery urobil, lebo som zabudol doma držiť na kameru. Tak mám teraz. A som mal iba tak ju položenú a kamera mi brala len prakticky len koleso a trošku pred koleso taký. Vlastne do zeme bola nasmerovaná, takže tie zábery sú len také.
také všelijaké. Je moc dobré. A možno, že z toho by som z tých 2 dní nejaké jedno video vedel asi zastriehať také krátke. Ináč musím sa tam vrátiť, lebo tam poriadne aj pre seba, aj pre vás nejaké závery, lebo parádna trasa to bola. Neviem, na díky, stúpania. Ale to bolo. No samozrejme aj tie zjazdy, tam. Išiel som na Horskom, na MTBčku, celé odpúženom a jedno aj druhé. Prvýkrát som mal položičaný od kamaráta a hneď na to som išiel na svojom. Takže potom by som ponatáčal aj nejaké MTBčkové výjazdy. Neviem, gravel. No ja chodím s gravelom aj tam, kde chodia ľudia s horskými. Ale takto som to mal. Naša pauza. To presne som si myslel, že najväčšie pekoty ma zastihnú tu v Skaroši, tým hore, tým kopcom. Brutál. 300 stupňov, jak na slnku. Zomieram. Krásne nás potom toto. Ja to nám spravili. Za chvíľu asi za kilometr alebo za pol. Celý by mohla začať nová cyklocesta. Keď je už otvorená, ovšem, to neviem. No tak, toto ešte otvorené nie. Toto ešte nie, takže ideme ďalej, vidíme. Ešte nos. Som myslel, že už je toto otvorené. Je to už je aj asfalt natiahnutý. Ale myslím si, že z tejto obce Kozerkov Mlos bude gotová cyklocesta.
Tu skade. No, po tej novej vyskúšame, no. Jak to tu bolo. Stare sa išlo tam do obce a po ceste sa išlo. Teraz asi je už toto otvorené. No, otvorené. No, otvorené, nebola tam žiadna zabrana. Takže uvidíme. Bola nejaká turistická cesta, modré značenie tu bolo. Oni asi spravili tady aj cyklocestu. Nie, že asi, ale to tak bude, lebo všade sú po stromoch modré značky. Viete, po turistické značke spravili cyklochodník. Zaujímavé riešenie. Stíky. Ako mosty, aj tam hore ešte ku Holoháze, tam budete zo pár mostov, neviem koľko presne, ale tak videl som asi 5. Takže ono to chvíľu aj trvá. Aj niečo to stojí určite. No. Keď na cyklochodník treba toľko mostov. Toto tu je pekné. To je pekné. Celkom pekné to je, také sem tam zatačka, taká nová. Rovinka to je relatívne. Celkom dobre to ubieha. Nie je to také, že stále rovno a bez zakruty. Je to také nekonečné. Teraz to parádne ubieha. Dobre, to je. Tu už je tu celkom, hej, ak je zarastené, že už nevidno toto rozkopané. Už to vyzerá dobre. A tu už tá nová časť končí. Asi. Nie, to ešte nie tu. Ešte nie. Videli? Tam je nejaký altánok. Ešte predsa len pokračuje. Som myslel, že tu už pôjde po ceste, ale ešte nie. Takže ešte toto pokračuje ďalej. A tu končí tá nová časť. A tu sa hneď napája házu to. Už taká staršia cyklocesta.
No, tu už tiež netreba ísť po ceste, ale zrobili cyklochodník, paráda. Dobre, ide im to. Takže ja už teoreticky zveľať po cyklochodníku viem sa dostať aj do Islandských vrchov, že by som už potom chodil mimo ciest. Ešte tam taký krátky úsek je síce veľatý Michajany, ale lepšie jak tam po tých kalšách, slivní a tieto. No lepšie, menej kilometrov po ceste tak. No ja som skoro doma, ešte 5 km mám domov. Dneska bude 100 km 1100 výškových. Také parádne povozenie. Podiera. No. Ďakujem, že ste išli za mnou a čaute, na budúce pri ďalšom videu.